zdravím vás, som vás nečakal tak skoro. Poďte ďalej, vítajte u mňa, to je také moje bydlisko. Ak sa pýtate, čo momentálne robím, na čo momentálne pracujem, striekam tento trek na zelenú. Tak vás tu teda posprevádzam. Tu nakám helmu. Tak. Je to vitrinke, to mám krásne usporiadané. Kliešte, trek. Vianoce, Vianoce z nás. Čo si vlastne prvé všimnete na tejto mojom príbytku? Veľkolepé maľby po stenách. Krásne znázornenú emóciu šťastia. Šťastie. A rok. Šťastie na rok. Tu sú nejaké žabice. P-A-T, T-A-P a T. Si takto poviem, setkám, pozerám sa na stenu, alebo si dám niečo. Máme tu aj mikrovlnnú rúru, ale po takých 20 sekúndach začne iskriť a hrozí výbuch, tak len tak 15 sekúnd zohrievam všetko. Keď dojde domáce, náhradička. Jedna, druhá, tretia, nech sa páči, niečo tuhšie. Tuto v rohu mám tyčku. Les v Bratislave. Keď som rozúrený, túto rozúrovaciu helmu a vybijem si to na vreci. Už som pokojný. Si len tak precvičujem písanie. Tak to dáme. Trubadur. Mikado neurobil správny krok, čo poznamenalo. Myslím si, že som taký kľudný človek prevažne. Haló? Prehral som? Pokojná povaha. Teraz sa ideme nachystať, ideme von. Myslím si, že som už nachystaný. Zima. Nebije. Pozývaš svoj škardu hol na kelimkový planách. Si smutný, že nemáš koncerty, okej predá ti Xanax. Ktorý čumí a pičuje v ruke s rumom. Na SB nefunguje sprcha. Máš problém, odstraním vlastne razom preč. Pohodí stojím tu tvárou vpred a keď sa nekrv na vašich fans. Ideme na nákup. Chcem si kúpiť nejaký nový stav. To je lepšia, že? Toto vyzerá dosť fajne. U nás si vyberiete z tisícov voňavých, parfumových a kozmetických darčekov. Rifle, všeličo tu majú. Tieto by sa páčili nášmu stavby vedúcemu. Tieto topánky sú úplne po piči. Fuj.
kúpil na zabíjačku. Všetko bude vidno. Všetko. Tieto nie. Tieto má môj katechet. Tieto sa mi pozdávajú. Áno. A nechám si ich podpísať Igorom Týmkom. Poďme sa pustiť do skúšania. Ako sa to jebem. Fešak. Teraz by som si okúštoval túto čapičku. Ja si myslím, že to vyzerá fantasticky. Špajzo bol odvedený do cely priebežného zdržania, zabavili mu veškeré orbitky z vrecka a koldie, teraz musí zaplatiť kauciu v hodnote jednej béžovej favoritky. Ospravedlňujeme sa obchodu Board Paradise za oblízané veci a zneužité snowboardy. Zdieľaj toto video s hashtagom FreeŠpajzo a pomôž tak Balážovi dostať sa von z väzenia.